ťukám do bazoša, podpichujem doň, vyťahujem z neho nejaké dáta. A na čo som prišiel? Prišiel som na to, že z môjho pohľadu aktuálnym lídrom, čo sa týka dĺžky a frekvencie opakovania jedného konkrétneho inzerátu je... And the winner is... Jedná sa o inzerát na pozemok, ktorému jeho majiteľ za posledné takmer 2 roky doprial už 112 opakovaní. Slovom 112. To znamená, že svoj inzerát pravidelne, systematicky a vytrvalo inzeruje, keď tak dobre počítam, takmer každých 6 dní. Len, iba, málo, veľa, tak akurát, nuž, nech je ako chce a majiteľ určite vie, čo chce, obdivujem jeho trpezlivosť. PS. A to je pre niekoho možno dobrá správa. S cenou je už, alebo ešte len, na polovici. PS2 nezostáva nič iné, len držať palce. PS3 pár magnetiek, posledných magnetiek z letnej dovolenky pre zberateľov mám stále k dispozícii.